Ahojte, zdravím vás. Teraz by som vám chcel ukázať a predstaviť A1 programátor od spoločnosti A Technologies. A1 programátor slúži na naprogramovanie A1 kuželiek, A1 poj a A1 stav. Je to veľmi jednoduché, čiže poďme na to. Otvorím si folder, v ňom je tento program. Vždycky musí byť program spoločne s týmto Lipsplay, čiže otvoríme si double klikom a máme otvorený programik. Obrovská výhoda a jedinečnosť tejto A1 série je tá, že v podstate môžete naprogramovať A1 kuželky, A1 poj a A1 stav rovnako, alebo prípadne zosynchronizovať ich a jedným ďalkovým ovládačom ich spustiť všetky naraz. Dajú sa naprogramovať v dvoch rôznych poliach. Prvé pole je toto a druhé pole je toto. To uvidíte za chvíľočku. Čiže teraz si spojíme s počítačom cez USB konektor. Tak. Jop, máme to tam. Výborne. Takže ako vidíte, už tu máme prepojené a môžeme si vytvárať samostatného programu. Ako som povedal, dá sa to zosynchronizovať priamo na hudbu, nastavenie priamo na hudbu, čiže nebudete potrebovať žiadny infračervený diaľkový ovládač, ktorý viete nastaviť len hudbu, teda viete nastaviť len farbu, ale nie priamo na hudbu. Čiže toto je obrovská výhoda. Tak ideme na to. Ako som povedal, ide to na hudbu, vyberieme si cez tlačítko Load Song. Cez tlačítko Load Song si nahrajeme hudbičku. Náš program podporuje MP3 a podporuje WAV formát. Ako vidíte, už sa nám toto nahráva a cez medzerník vieme spustiť a zastaviť. Výborne. Takisto, keď si nastavujeme hudbu, môžeme si pre úplnú presnosť timeline cez toto tlačítko spravíme si zoom a mi sa to povedalo úplne presne tak, ako chcem teraz momentálne, čiže nastaviť si to presnejšie cez toto tlačítko zoom. Výborne. OK. Poďme k samostatnému programovaniu farieb. Cez pravé tlačítko si dáme, že Add Step a tuto, ako vidíte, máme časomieru. Teraz si tam dám čisto čiernu obidvoch, tak, a tuto v tomto momente si dám červenú pre obidva. Ako vidíte, priamo vidíte farbu, ktorá je na kuželke alebo ktorá je na monitore zároveň naraz, čiže si to môžete skontrolovať. Tieto farby si môžete samozrejme nastaviť ešte aj tuto. Keď budete chcieť. Alebo tuto, čo sú tieto slidere. Dá sa s tým krásne pohrať. Takisto, keď si dáme double click, môžete si nadefinovať svoju vlastnú farbu. Dajme tomu takúto nejakú. Takže si pridať medzi vlastné farby. OK, a už je to tu. Táto farbička. Takto sa si dá krásne pohrať. Ďalej, čo náš program umožňuje, je nastaviť si strobo.
Tak ako sú rozdelené polia, vrchné pole a spodné pole, takisto sa dá nastaviť aj strobo v týchto poliach, čiže dáme tomu, keď si dáme v hornom, si môžeme dať, dáme tomu 2, strobo v hodnote 2, a v hornom strobohodnote pre ľudské oko maximálne je možné vidieť tých 30-35. Potom už je to tak rýchle, že to človek nezbadá, tak si dáme tomu 28. Alebo to bolo také viacej viditeľnejšie 15. Dobre, toto je v rámci stroba. Si to vynulem, aby mi toto neblikalo. Tak. Dá sa samozrejme spraviť aj fade, alebo krásny prechod, ktorý väčšinou sa tu udáva, že dáme tomu, ako dlho pôjde keď si tu dáme červenú. Toto je tiež červená. Tak keď budem chcieť, aby pekne prišiel do tejto farby, dáme si zase add step, dáme tomu zelenú. Výborne. Tak toto si dáme fade, dáme tomu 1 sekundu. Ako vidíte, krásne to prejde. Potom dáme tomu, toto dáme zasa modrú. Tiež dáme fade. OK. Takto sa v podstate budeme hrajkať, kým si nepostavíme vlastný program. Tento rozdáme na 0. A tuto dáme tomu čiernu farbu. OK. Čiže máme to tak spravené, že na začiatok čierna 0, potom čierna farba, červená, fade z červenej do zelenej, zo zelenej do modrej, potom hneď skok na zelenú a čierna. Toto tlačítko Preview program použijeme vtedy, keď dáme tomu, máme dlhú hudbu, nejakých 10 minút, tak aby sme nemuseli čakať od začiatku. Tak vlastne Preview program znamená, alebo nám umožní, tam, kde je časomiera, časová os, tak od tej doby nám to v podstate ukáže. Dobre, tak to ideme od tejto. Teraz sa nám toto vypne. Skvelé. Na ukončenie programu vždy musíme zrať, že ako dlho teda bude tá čierna, ako to bude trvať. Tak si dáme tomu tuto. Dáme zase čiernu. OK. Čiže vlastne celú tú dobu tuto je čierna, potom tu sa nám to rôzne svieti a potom keď už nebudeme potrebovať poj, tak si dáme zase čiernu, čiže sa nám kvázi vypne a máme kompletne celý program spravený. Tuto je tzv. 50% brightness.
Ako vidíte, sa nám to trošička zväčšila, zmenšila svietivosť tých lediek. Môžete to použiť alebo nemusíte, je to na vás. Samozrejme pri nahrávaní si zaškrtnite toto 50% brightness. Tak, potom ďalšia vec, čo je úplne skvelá a unikátna na A1 série je tá, že si môžete nahrať dva programy. Prvý program, dajme tomu, tento program by mi slúžil ako program na vystúpenie a potom si môžem pripraviť druhý program záložný, ktorý budem používať napríklad pri len tak točení s kamarátmi alebo v parku alebo len tak pre zábavu alebo žonglovaní, pre zábavu v prípade na nejakej akcii, kde není potrebná choreografia. Čiže zaškrtnem si potom tento program secondary a môžeme ísť potom nahrať vlastne ten druhý program, keď si pripravíme. Ďalšia vec, samozrejme môžete si tento program, ktorý sme si spravili, sa môžeme savenúť, čiže uložiť a v budúcnosti, keď máte show, tak si ju môžeme pripraviť, nahrať a znova dať do A1 série. Ďalej, čo by som ešte povedal, je tá, že keď už v podstate si nahráme, výborne, celý tento program už teda v podstate nahratý vo vnútri, môžeme si to vyskúšať na test on device, to znamená, že nepôjdeme tak ako preview program od momentu, kde máme timeline, slider, ale kde máme v podstate hneď od začiatku. Keď to stlačíme, no a to je v podstate všetko, ako sa dá manipulovať a ako sa dá krásne pracovať krásne a jednoducho pracovať s A1 programátorom. Všetko je to veľmi jednoducho pripravené, čiže naozaj sa tu mal každý jednoducho pohybovať. Skvelé je to, že vlastne vidíte aj tie farby, prechody takisto a hneď vám to aj skáče, aby ste sa nestratili z miesta na miesto, kde potrebujete. Dobre, som veľmi rád, že ste si kúpili, alebo že ste si pozreli som veľmi rád, že ste si kúpili A1 sériu, či už Boy Stuff alebo kuželky. Za A-Technology veľmi pekne ďakujeme, dúfam, že sa stretneme aj ďalej. Prajeme vám veľa zdravia a spokojnosti s našimi produktami od spoločnosti A-Technologies. Všetky vaše nápady, prípade pripomienky, prosím, napíšte nám na www.pixelpoise.com alebo www.apixeltoys.com, prípadne na našu facebookovskú stránku môžete kľudne uploadovať vaše fotografie, vaše videá, budeme veľmi radi, ak ich tam uvidíme. Prajem všetko dobré, veľa zdravíčka, nech sa vám darí, ďakujem.